Nachádzame sa teraz v Mexiku, v známom americkom letovisku v meste Tulum. A toto je vraj najkrajšia pláž vôbec v tomto meste. Tak dneska si ukážeme podrobne, že ak vyzerajú tieto pláže tu v tomto meste Tulum. Ukážeme si tú hotelovú časť, lebo to má aj že staré mesto a normálne mesto. A potom to má tú hotelovú časť, kde sú tu naozaj veľmi drahé hotely a krásne pláže. Tá pláž má niekoľko kilometrov. Ono je to v zásade taký pás pevniny, široký asi 300-400 metrov. Tam môžete vidieť, že tam už je druhá, neviem či to je more, alebo čo to je, alebo jazero, ale asi more. Tam je nejaká 15 poschodová úplne rozostávaná budova, že proste iba základy. Ako keby ste to stávali, ja neviem, iba z panelov, nič iné tam není. No a vidíte, aká dávala psychoza je tuto, pri názve tohto mesta. Každý sa tu chce odfotiť pri nápise Cancún. Normálne je tu rada na toto názov tohto mesta. Z Bratislavy a celkovo z Viedne, z Európy máte sem lacné letenky do Cancúnu. Ale čo sa týka cien, tie ceny sú tu extrémne vysoké. Sú niekedy podľa mňa vyššie ako v Amerike a dosť často vyššie ako v Amerike. Pretože toto je, neviem prečo, ale Američania sem veľmi radi lietajú, nemajú to až tak ďaleko. A oni zrejme zvyšujú tie ceny. Pozrite na tú radu. Európanov to nie je až tak veľa. Zachytil som nejakých Angličanov, možno nejaké Nemky. Nemky sú všade. Nemky, kde prídem, tak z Európy sú všade iba Nemky. Ako každá pláž, tak aj táto má v ponuke množstvo vodných športov. A jedným z nich je paragliding, čiže ťahá vás vodný skúter na padáku. Ja som to raz absolvoval v živote, to bolo v Chorvátsku a tam sme mali dokonca na výber z troch cenových ponúk podľa dĺžky lana, hej. Čiže keď sme chceli letieť tou najvyšším lanom, najdlhším lanom, tak to bolo najdrahšie a to sme si aj vybrali. Odvtedy som na tom neletel. Ale určite odporúčam, len treba si dávať pozor, lebo, jak by som to povedal, tam oni vám dajú všelijaké bezpečnostné pásy, čím vás akože pripútajú k tomu padaku. No a mne jeden z tých remeňov z toho pásu vlastne pricvikol vajco a celú cestu som išiel s pricviknutým vajcom, a čiže dosť takej bolesti. No a toto je ďalšia taká výhoda Karibiku, ktorá sa tu opäť opakuje. A to je, že na tých plážach nie sú vôbec domáci. Jedine keď vám chce niekto predať banány alebo kokosový orech. Oni sa proste neradi opalujú. Oni chcú byť svetlejší, oni nechcú byť tmavší. Preto pozrite tie pláže, je tu pár turistiek. Nejaké Američanky, tu ďalšie Američanky, veľa černošiek sem chodí z Ameriky, čo som dosť prekvapený. Takéto vlny sú tu stále, akože už som tu niekoľkýkrát v priebehu niekoľkých dní a nevidel som kľudnejšie vlny od tohto. Ono aj tí Mexičania chodia sem na dovolenky, ale to asi takí bohači. Ale väčšinou sa držia pod tými slnečníkmi a občas si takto odskočia do vody. Namočiť sa v tielkách, tričkách alebo celých plávkach. Tu vedľa mňa máme ďalšie také nejaké apartmány, z ktorých je určite nádherný výhľad. Ale z tej vonkajšej strany tá žltá farba nejak nepôsobí na mňa dobre. Vyzerá to tak horšie, no. Tam ďalej budú také biele hotely a to vyzerá oveľa lepšie. Možno to je v rekonštrukcii, nejaké čierne sáčky to tam, alebo nevidím tam dobre. No, nepôsobí na mňa táto. Ani tie ploty, vidíte, že sú tam nejaká hrdza, tam je roztečená na nich, na tých múroch. A tu je viac, by som povedal, Mexičanov ako Američanov. Ako vidíte za mňou, tak každý hotel sa tiež snaží starať o tie morské riasy, zbierajú to tu zamestnanci, do takýchto vriec to tu dávajú.
tam, kde sme boli, v tom Playa del Carmen, na tom, v tom rezorte, tak tam mali na to traktor, tu to zbierajú ručne a dávajú do vriec. Ale keď si všimnete, tam vo vode už ich pláva ďalšie a ďalšie už sú pripravené na vylodenie sa na breh. Tu hore to vyzerá celkom zaujímavo. A tu ten miestny hotel si dal postaviť, tam sedí asi DJ. A tu trošku vyššie, tam sú bazéniky. A veľa sedačiek, čiže môžu tam v noci robiť show, poriadnu show. The Oasis Beach Club sa to volá. Čiže sú tam zrejme cez deň tiež žúrky. Rôzni DJ a drinky zdarma, all inclusive party a tak ďalej. A tam nejakí horolezci mexicky pracujú a natierajú na bielo. Usúdili, že tá hneda není moc pekná, tak natierajú na bielo svoj hotel. Asi som si odkrojil veľký kus, pretože už idem vyše hodinu a pozrite, jak ďaleko to stále je. To je možno aj 10 km dokopy. Možno aj viac. A už peče na mňa strašne. Chcel som ísť tuto niekde do jednej reštiky, tu ďalej, doľava. Ale že tam iba all inclusive, pýtal odo mňa náramok na ruke, že prečo nemám náramok. Ja že asi zaplatím za to pivo, ale si potrebujem oddychnúť. Oni, že to sa nedá, bohužiaľ, tak ideme ďalej. A už som na pokraji vyčerpania, tu som si musel chvíľu oddychnúť s vodou, ktorú som si donesol. A som asi iba niekde štvrtine a už som spálený, nevládzem, horko mi je. Gate mám mokré, nasiaknuté slanou vodou a už začína byť ťažké, ale tak ideme na to, snáď sa to podarí. Za ten čas, čo som tu sedel, si ma nikto nevšimol, takže som mal čas na oddych, zhruba 10-15 minút. Konečne tieň a ďalší vytúžený oddych. Tieň, ktorý spôsobila táto výšková budova, tento hotel. Ak sa lepšie pozriete, vidíte opäť všade také múry, steny. To sú steny hotelov. A tie sa ťahnú kilometre a kilometre. A to je jeden z tých dôvodov, prečo je problém sa niekedy dostať na túto pláž. A musíte si to, keď sa chcete dostať z tejto prednej strany, treba pre tohto hotela, buď si musíte zaplatiť izbu, alebo musíte ísť dookola. Ale počul som ešte ďalšiu variantu, ale neviem, či to platí tu v Mexiku, že OK, že dovolili tým hotelom, že môžu si to tu postaviť, môžu to takto aj oddeliť vlastne tých civilistov a tých bežných ľudí od tejto pláže, ale musia dať nejaký prístup, čiže zrejme teoreticky by sa mohlo ísť aj priamo cez hotel, by vám mali dovoliť sem ísť, ale aká je pravda, neviem. Možno niekedy to vyskúšame. No a my pokračujeme ďalej našej túre. Predo mňou konečne ďalší tieň, vďaka ďalšej výškovej budove. A ďalší oddych. Najťažšie chodenie na tomto piesku. Tu vyššie, tam sú, ten piesok není moc rovný, tam sa hlboký, sa to zabára.
No a tuto keď idem tesne po tých kaluhách, tiež nechcem chodiť, lebo to pícha. A keď idem tesne pod ne, tak tam už do mňa šláhajú vlny. A potom mám takéto mokré gate. Mám tu aj plávky, ale tie nemajú dobré vrecká a mám veľa vecí, ktoré potrebujem vo vreckách mať. No a tu už začíname také lepšie hotely podľa mňa. Tam úplne na konci, tam je epicentrum tých najlepších hotelov. Tam zhodou okolností aj ja tam niekde bývam. Tu vedľa mňa bude zrejme jeden z takých najdrahších pozemkov na predaj v okolí, čo tu môžu byť, lebo ako vidíte, je tu iba piesok a nie je postavený žiadny hotel. Čiže tento pozemok čaká na vhodnú investíciu. Toto Karibské more aj pobrežie je veľmi pekné a má veľkú nevýhodu. A tou nevýhodou je, že keď vám je teplo, chcete sa osviežiť. Ale nejde to v tomto mori. Pretože tá teplota tohto mora je veľmi vysoká. Podľa mňa aj cez 30 stupňov. Nedá sa v ňom osviežiť proste. Je teplé. Je teplejšie ako Zlaté piesky, je teplejšie ako Kuchajda. V Bratislave nemáme teplejšiu vodu na nejakom kúpalisku alebo jazere. A tu vedľa mňa to vyzerá na ďalší taký priestor, kde by sa dali investovať peniaze, lebo tam není žiadny hotel. Čiže ak by sme sa nejak zozbierali my Slováci, pozbierali niekoľko stoviek miliónov, možno iba desiatok miliónov eur by stačilo, dokopy si kúpime túto hotel a budeme všetci na tom ryžovať. Budeme sem chodiť s veľkou zľavou, takmer zadarmo, zarábať. Vytvorím účet, môžete posielať peniaze a keď tam bude dostatočný počet peňazí, kúpime pozemok a postavíme slovenský hotel. Tuto priamo v Cancúne, v turistickej oblasti, v letovisku. A postavíme taký krásny hotel, že zakrieme aj tento tu, čo vyzerá dosť čudne. A nevidím tam ani jedného človeka. No a tu ďalej je ešte možno lepší pozemok, lebo je bližšie k tamtomu cípu. Takže máme aj už tretí pozemok na výber. A jen to všetko už mám za sebou. Toto ma ešte čaká, už tu začínajú prvé také vyššie hotely. Tam ďalej už budú aj rezidenčné budovy, čo znamená opäť byty s vlastnou security, s vlastným parkom, fontánkami, s vlastnými bazénmi, čiže máte možnosť si určite kúpiť aj vy tam byt, ak máte dostatok peňazí. No a ja si začínam uvedomovať, že nastáva aj taký boj s časom, keďže tam vzadu už vidím nejaké oblaky, tak dúfam, že nezačne pršať, kým tam dorazím, lebo tu tie búrky veľmi rýchlo vedia začať. A jednu vec, čo som ešte nespomenul, Cancún je najvýchodnejšie mesto vôbec z celého Mexika a tam vzadu, tam čo je vysoký ten dom, tak tam v jeho okolí by mal byť ešte maják, zrejme za ním. A to je vôbec najvýchodnejší bod celého Mexika. Ak nerátame nejaké ostrovčeky ešte tu, čo sú tak trochu na východ, hej. Ale vlastne je to najvýchodnejší bod pevninského Mexika. No a tam je náš cieľ ísť. A odtiaľ možno ešte pôjdeme ďalej k tej vyhliadke na celý Cancún. Odtiaľ by sme mohli vidieť aj downtown a celú túto časť, všetko čo sme prešli. Snáď to bude ešte otvorené. No a tu pred týmto hotelom je taká zaujímavá pličina, že môžem tu stáť, voda mi je po kotníky aj 10 metrov od brehu. Takže poďme trošku viacej, aby sme mali rozhľad. Vidíte tam vzadu už aká černava. Sa tu k niečomu schyluje. Turisti, ktorí si prenajali apartmány v týchto častiach, nebudú asi moc značení.
Predstavte si, že prídete z Európy sem, nájdete relatívne lacný hotel, že wow, že aký lacný hotel, tam si zoberiete balkón a toto vás čaká hneď vedľa. Tak nočná mora. To by som nechcel zažiť. No a tu za mňou sa nachádza Matúšov hotel, v ktorom strávil pár dní a bol v jednej z takýchto minivíl. Dve manželské postele, all inclusive, telka, pekne zariadené. Bo v tej druhej rade, tu je prvá rada, kúsok od mora a tuším 220-230 eur celá izba. Čiže ak by ste boli dvaja, tak máte za 110 eur na noc all inclusive. Mal tam aj vlastnú výrivku. Ideme sa tam pozrieť. Už mal len z posledného naozaj. Spálený som. Áno, jedna je hore, druhá dole. Ho mal tu dole, ale až tam ďalej. Tu vedľa mňa, a toto už sú rezidenčné budovy. Čiže tu si môžete kúpiť byt. Toto na 100% nie som istý, možno je to hotel, možno nie, ale tieto modro-biele veci, tak toto už sú na 100% rezidenčné budovy. Tam sme si dokonca chceli prenajať apartmán cez nejaký web, už neviem aký. Nejaká teta tam, nejaká Mexičanka sme tam volali, lebo nedalo sa to nejak zabukovať cez internet. Sme tam volali a stalo to, tuším, apartmán 150 eur na noc. 150 eur na noc, čo je podľa mňa relatívne dobrá cena, keď máte ešte aj takýto výhľad. A to centrum hotelové je vlastne tuto, v tých bodoch. Tam sú aj najväčšie party, tam sa pozrieme aj ten nočný život v inom videu. No a ona nevedela po anglicky proste. Mala na starosti, lebo mi to ponúkalo asi 10 apartmánov v týchto budovách. A na každom bolo rovnaké číslo a na každé, kde som sa dovolal, bola ona a ona, že nevie po anglicky. Tak ja neviem, či čo je to za logiku, keď vieš, že sem chodia bohatí Američania, dajú jej na starosti nejakej žene, čo nevie po anglicky proste tie apartmány a chcú robiť na tom profit. A ďalšie rezidenčné budovy. Len si predstavte, že si kúpite byt a každé ráno sa zobudzate s takýmto výhľadom. Treba z nejakého 15. poschodia na takéto more. A tam ďalej už možno vidíte, odtiaľ to možno nie, je tam veľa ľudí. A dôvody sú v podstate dva. Naľavo od tohto pobrežia je tam strašne veľa barov. Je tam aj jeden z najznámejších barov asi v Mexiku vôbec, Coco Bongo, ktorý poznáte možno z filmu Maska. A ďalšia vec, tam niekde je na tomto niekoľko kilometrovom úseku taký prvý vchod na pláž pre nehotelových a nerezidentov, čiže pre obyčajných ľudí. No a keď už tam vyjdú, tak asi sa im nechce nikdy veľa šlapať, tak rovno sa tam aj zložia a užívajú si more. Preto tam je tam tak veľa ľudí.
No a hen tam je ten pri vchod na pláž. Tam vzadu vedľa toho nápisu napravo. Tu je to možno aj trochu také nebezpečnejšie, že tu už teoreticky hrozia nejaké lobkariny. No a toto, tam sme sa boli tiež pýtať, ten hotel je asi najlacnejší vôbec tu v okolí. Stojí iba 100 eur na noc. Ale bol nemilosrdne celý vybukovaný. Ani jedna voľná izba. A tu jak sú, tu niekde je recepcia, tam vzadu ten ružový, ten je už, tam je iné pobreže, tam je tiež more, lebo to sa takto točí. No a tu majú hneď bazény hore. A fakt sme boli nasraní, že je úplne vybukovaný. Ale ako zistíte, to už pomaly sa dostávame k tomu paradoxu. Ja už rovno aj prezradím, my sme tu pobehali tých hotelov asi 6-7. Toto ešte nič, to je maličký hotel. Boli sme vo veľa väčších, ale tie nemali tiež ani jednu voľnú izbu. Matúš, čo tam našiel ten svoj hotel, tak to bola, že keď ho objavil, boli dve voľné izby a počas toho, jak vyplňal formulár, to skočilo na poslednú voľnú izbu. Čiže mal šťastie, že vôbec zobral nejakú poslednú izbu. A za mňou behajú Mariachi Boys, ktorí prídu ku vám, začnú vám hrať na husliach, na tú veľkú trúbu a na všetko možné. A za pár drobných, čo im potom musíte dať nejaký tip. Dokázali sme to, sme na najvýchodnejšom mieste Mexika. Podarilo sa nám to, boli to možno aj 10-15 km po vode, šikmem pobreží, už mal zničené kotníky, úplne tam niekde vzadu sme začali, takto celé sme to prešli až sem a ďalej už sa nedá ísť týmto smerom. Tu už je koniec, najvýchodnejšie pobrežie a miesto Mexika, ak nerátame nejaké ostrovčeky tu ďalej. No a mňa stále zaujíma, kde je ten maják, tak ideme ešte nájsť ten maják. No a možno sa pôjdeme pozrieť aj na tú rozhľadňu. Alebo tu si necháme možno až na ďalšiu časť, takže ideme hľadať aspoň ten maják zatiaľ. No, menší kľud zase raz. Žiadny vietor, blokácia z jednej strany aj z druhej. Malá lagúna. A lighthouse je, že vraj, teda maják je tuto niekde za týmito budovami. Otázne, či ma pustia, alebo mám pocit, že to sú zase hotely alebo rezidenčné budovy. A táto voda je celkom studená, osviežujúca. To je konečne to príjemné na moje nohy. Tu už predo mňou stojí nejaký oný sekuriťák hotelový asi a zrejme im povie, že musím to tam obísť celé aj späť tam tým preverenosť vchodom von. Snaď ma pustí, ináč to budem musieť celé obchádzať. Hello. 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 Nejakým zázrakom ma pustil a cez tento hotelový rezort, kde strašne fučí. Začal som tam vyťahovať mobil, snažil som sa ukázať aj iPhone, trošku nejak zataktizovať, aby si nemyslel, že som nejaká socka, ktorá to tu ide vykradnúť. A aj mi začal hovoriť, že lighthouse je zatvorený, teda ten maják. A začal na mňa také, ale bol taký submisívny a asi sa zunoval, lebo tiež sa zamyslel, že keď by ma mal posadiť na ten maják, tak by som to musel celé obchádzať, takže mal som tento raz šťastie. No a povedal, že tadeto sa tam dostanem. Vidíte, že tu už to ináč vyzerá, hotelový rezort, a aké máte všetko pokosené, čisté, útesy. Takže, no,
A tu už sa dostávame na druhú stranu celého Pobrežia a tam je lighthouse, tam je náš maják, ktorému som, čo je cieľ našej cesty dneska. Schválne zistím, lebo nemám šajnu, koľko tu stojí izba. Samozrejme, tieto prízemné sú oveľa drahšie ako tie horné, lebo tu máte takýto bazén zo svojho balkónika s takýmto výhľadom. No, ja si skúsim tipnúť, že noc tu stojí tak 300 eur na noc, teda na apartmán. Možno tá horná, tá dolná, môže kľudne aj 500 stať. Lebo keď vidíte tieto priestory, toto teoreticky môže byť aj heliport na helikoptéry, na nejaké menšie. A tu už je úplne taký kľud, máte tu kanku, nápis. No, toto miesto sa mi páči. Trochu nevýhoda, že nemôžete ísť k vode tak jednoducho. Čo vlastne, keď cestujete na druhý koniec sveta za morom, more chcete mať. Ale tak tam ďalej, keď sa prejdete, kde som bol, tak tam máte. No ale tam je zase samozrejme to more tých, tá verejná pláža. Tam to nevyzerá až tak luxusne ako na týchto miestach. Ale samozrejme všetky tieto hotely majú svoje spa, čiže wellness, výrivky, masážne miestnosti, kde vás masírujú. Máte tam aj vnútorné bazény určite. A zrejme, keď idete až tak ďaleko, tak nebudete stále iba na jednom mieste, ale pôjdete si užiť aj nejaké výlety a tam sa dostanete k moru. Čiže tam sa môžete nabažiť moru. Do not feed the iguanas. Takže nemáte krmiť iguany, čo sú tie jašterice veľké. Príjemne. Vyzerá to ako umelá. Je to umelá tráva? Nie je to umelá tráva? Asi nie. Ale má to taký povrch. No, takže tu je lighthouse. Povedal mi, že o 6 alebo 6.30 sa zatvára. Aha. Tu by som si mal dať tenisky asi, že? Toto vyzerá na tenisky.